opäť po dlhšom čase na obrazovke, ale rád by som vám predstavil a upriamil vašu pozornosť na jednu našu novinku, a síce na úplne nový portál, teda webovú stránku, oficiálnu webovú stránku našej televízie, ktorú sme teda dali po 10 rokoch konečne vynoviť, prerobiť. S tým ale tí, ktorí poznajú náš portál, tak vedia, že obsahoval množstvo videí, informácií a článkov, ktoré sme samozrejme ponechali a zachovali, a nechali sme teda to preklopiť do novej. Celý portál je nanovo postavený, má novú kostru, má nový vizuál, samozrejme je na báze tých najnovších technológií a funguje aj na tých najnovších technológiách, a hovorím teraz teda nie len na počítačoch, ale samozrejme je prispôsobený formátovo, alebo teda prispôsobuje sa aj zobrazeniu na tabletoch alebo mobilných telefónoch. Takže to, čo práve momentálne, na čo sa pozeráte, je teda náš nový portál. Stránka ako taká, adresa, zostala zachovaná www.panoramapro.sk. Tým, že teda samozrejme ten vizuál je úplne nový, sú zachované tak, ako ste boli zvyknutí doteraz, aj to menu a tie rubriky. To znamená, že v podstate sa zhodujú aj zároveň s rubrikami v našom vysielaní, s tým, že ale tento raz je to menu už takéto grafické. No a samozrejme na tejto prvej stránke obsahuje vždy tie najnovšie, či už oznamy, alebo najnovšie správy, alebo športové správy, prípadne iné upútavky na iné relácie, ktoré boli vysielané na našej televízii. Samozrejme, ten vizuál je už robený do grafickej podoby, kde po takomto odkliknutí už je to samozrejme v lepšej, čitateľnejšej podobe. Menu sa nám teda zobrazilo už na tejto ľavej strane, už nie grafické, ale môžete si potom takto preklikávať po jednotlivých rubrikách a vyhľadávať jednotlivé relácie, aj samozrejme staršieho typu. Samozrejme sú tu aj nové veci, ktoré sme nechali doprogramovať, a síce tu v hornom vodorovnom menu hneď druhá ponuka je ponuka Live, kde nájdu naši diváci teda hoci kde je prístup na internete, a teda aj na mobile, aj na tabletoch, počítačoch, v podstate kdekoľvek na svete je živé streamované vysielanie nášho teda vysielania, samozrejme v okne, ktoré sa dá, jasné, že zväčšiť na celú obrazovku. Zatiaľ ten obraz nie je v HD kvalite, ale behom niekoľkých týždňov sa dúfame, že sa nám podarí už teda aj streamovať v HD kvalite. To je teda jedna z tých zásadnejších noviniek. Druhá, na ktorú by som vás chcel upozorniť, je, aj keď teda bola táto funkcia aj v starom portáli, ale nie až v takej veľkosti a v takej sile, by som nazval to doslova, túto funkciu, a je v podstate bežná na takýchto portáloch, takýchto spravodajských portáloch, ale zvlášť sme si dali záležať a rozprávam o funkcii hľadať, kde keď klikneme na túto funkciu, tak jedná sa o hľadanie podľa kľúčových slov, kde tu hneď vidíme, že ten náš portál v súčasnosti obsahuje vyše 12 000 rôznych videí a článkov a iných oznamov a podobne. A hovorím preto, že je veľmi silný, pretože dá sa, nie je tu len jeden jediný riadok na jedno kľúčové slovo, ale dá sa vyfiltrovať podľa rôznych kritérií. Či už teda môžeme nechať hľadať vo
celom portáli, teda v 12 000 rôznych článkoch a videí, nejaké kľúčové slovo, alebo si doslova môžeme vybrať niektorú, len teda v niektorej rubrike. Samozrejme, môžeme to nejako zoradiť. Dá sa filtrovať aj podľa dátumov, teda len v určitom období, ak niečo hľadáte konkrétne a podobne. No a môžeme si napríklad, ja neviem, ako príklad môžeme zadať kľúčové slovo Kaštiel a behom pár sekúnd v podstate vidíme, že nám našlo 36 rôznych videí a článkov, ktoré sú potom umiestnené na troch stránkach, ktoré sa dajú samozrejme takto preklikávať. Tu sú staršie a takto by sme sa dostali vlastne až do roku, máme tu dátumy až do roku 2008, kedy boli nejaké prvé rubriky, prvé články, prvé videá natočené ohľadom kaštieľa a tak ďalej a tak ďalej. Je to veľmi dobrý, silný nástroj a samozrejme aj obsahovo. Takže to boli vlastne dve také úplné novinky na tomto portáli, takže vrele vám samozrejme odporúčam sa pozrieť na tento portál a poklikať si naň, aby ste teda zistili, čo to všetko obsahuje a čo to všetko dokáže. Tí, ktorí, ako sa hovorí, žijete s internetom, tak viete, že televízia Panoráma nemá len teda tento portál ako taký, ale že svoje príspevky zverejňujeme aj na YouTube, aj na facebookovskom našom účte. Tu chcem v tejto chvíli povedať, že tu nastali nejaké a nastanú nejaké zmeny, čo sa týka nejakého manažmentu práve týchto príspevkov, aj množstva príspevkov. No, samozrejme vždy platí, že najskôr a všetko nájdete len v našom vysielaní, v našom živom vysielaní. Teda na televíznych obrazovkách, alebo teraz, ako sme si ukázali, už aj na streame, teda live streame cez náš web. To je teda ten základ, to je to zásadné. O niečo menej, teda nie všetky informácie, nie všetky články a videá hlavne, nájdete potom práve tu na tomto našom webe. Preto hovorím nie všetky, pretože niektoré relácie, ktoré preberáme a kupujeme od iných televízií alebo iných produkčných firiem, nemáme licenciu, zakúpenú licenciu aj na umiestnenie práve na web a teda máme licenciu len na odvysielanie. Nie, takže tie tam potom nenájdete. Čiže odporúčam vám samozrejme teda v prvom rade sledovať našu televíziu, lebo tam len nájdete a aj najskôr nájdete, myslím časovo najskôr zistíte teda práve tieto nové informácie o dianí okolo nás a vás. Ten náš portál teda je zásadný. Druhé teda médium je internetové médium je Facebook, kde nájdete o niečo neskôr a len časť, malú časť toho, čo vysielame na Facebooku. Čiže to je, nedokážem to odhadnúť, ale možno len 50% tam na Facebooku nájdete toho obsahu, ktorý vysielame. No a najmenej informácií a najmenej videí nájdete na YouTube a od mája v podstate ich na YouTube budeme zverejňovať tie, ktoré to minimum, ktoré tam vôbec dávame na YouTube, tak ich budeme ešte aj zverejňovať s týždenným oneskorením. To znamená, takto a v takomto poradí, ako som to povedal, je treba brať na potaz, teda, že ako rýchlo a kde, cez čo, cez aké médium sa dostanete, ktorým informáciám. Takže ak by som to mal zhrnúť, tak samozrejme v prvom rade je naše vysielanie a je najskôr, teda cez televíznu obrazovku sa dostanete k informáciám. V druhom rade, väčšinou ešte v ten deň, sú skoro všetky informácie dané aj na náš portál.
v treťom rade len časť informácií a videí a rubrík nájdete na našom facebookovskom účte a až s týždenným oneskorením ich nájdete na YouTube. Je to vyslovene, ak by som to teda obširne nevysvetloval, náš marketingový zámer. Čiže samozrejme v prvom rade odporúčam sledovať náš portál, náš nový portál. Je pekný, je funkčný, funguje všade a na všetkých zariadeniach. Dajú sa tam, nehovoril som, ale dajú sa tam naprogramovať taký zručnejší, ktorý takto poznajú bežne na portálu. Taká funkcia je to na samom spodu RSS, kde si môžete zadať, aby vám automaticky vždy, prípadne do konkrétnych rubrík, keď niečo pribudne, tak aby vám dal ten váš teda internet, ten váš mobil, hej, laicky povedané, vedieť, že niečo sa pridalo do tej ktorej rubriky, ktorú ste si nechali takto sledovať. A keď si to popozeráte, ten náš portál, tak zistíte, že je veľmi, veľmi dobrý, intuitívny a že má kopec funkcií, ktoré využijete a sú to moderné funkcie. Ten Facebook je len niečo podružné a nezdielame tú myšlienku, že by to malo byť hlavné médium, kde by sme mali zverejňovať nejaké vážne informácie, pretože je to len teda nejaká sociálna sieť a nie sú to oficiálne nejaké kanály a podobne. No, s týmto chcem teda povedať, že tie ešte, keď sa vrátim naspäť k tomuto nášmu portálu, tak to, čo som hovoril ešte na začiatku, že je tam teda vyše 12-tisícový obsah, obsahuje to vyše 12 000 videí a článkov, tak v tejto chvíli to úplne neplatí, pretože tí, ktorí ste fungovali aj na starom, teda portáli, na starom ešte webe, tak ste vedeli, že nejaké 3-4-ročné a staršie videá sme z nášho servera z kapacitných dôvodov vymazávali a teda, že tam bolo len teda obsah videí za nejaké ostatné posledné tri roky vždy. Teraz samozrejme je tam, obsahuje to teda všetky tie články a videá, ale s tým, že tie staršie fyzicky, keď na ne kliknete, že sa vám nespustia, pretože ešte stále fyzicky tam nie sú tieto videá, ale behom pár mesiacov, pretože sa jedná o doplnenie niekoľkých 1000 videí späť do tohto nášho portálu, teda povedzme do konca roku, by sme mali už doplniť aj tie všetky ostatné, teda mali by ste nájsť tam potom koncom roka už aj videá spred 10 rokov, tie, ktoré boli v starom portáli v podstate zmazané. No, pri tejto príležitosti, keďže celý web je stále ešte v nejakej skúšobnej prevádzke a keďže tam ešte nie je všetko tak a na takom mieste a možno aj funkčné, že sa teda ešte vyskytnú nejaké chyby, ale ja rátam behom pár týždňov by sa to malo, ako sa hovorí, utriasť a mali by sme vychytať práve tie chyby, ale pri tejto príležitosti by som práve aj vás chcel poprosiť o nejakú v podstate spätnú väzbu, alebo samozrejme, ak nájdete práve nejaké nedostatky, ktoré nefunkčné, ktoré tam nie sú, alebo možno niečo, čo ste by ste očakávali od takéhoto portálu, tak nám dajte vedieť. A my samozrejme to jasné, že opravíme, prípadne sa pokúsime tam ešte dodať, doprogramovať a teda budem rád aj samozrejme v prvom rade za tie kritické veci a návrhy, ale samozrejme potešia ma aj tie pochválne. Takže odporúčam vám vrelo si čo najskôr pozrieť tento náš nový portál.